Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dovolte, aby som sa v rámci možnosti stručne vyjadril k tomu, čo tu odznelo za posledné 2 dni. Mňa veľmi mrzí, naozaj veľmi mrzí, že táto debata sa sklzla do toho, či niekto ide alebo nejde niekoho zatvárať do basy. Ja hovorím o tom, že to, čo slovenské zdravotníctvo skutočne potrebuje, sú systémové reformy, systémové zmeny, systémové nástroje na to, aby tie zdroje, ktoré do rezortu zdravotníctva dlhodobo tečú a dlhodobo sa navyšujú, boli využívané efektívne, alebo čo možno najefektívnejšie. A prepáčte, ale ja naozaj odmietam to, aby tá diskusia sa zvrhávala iba k tomu, a odznelo to aj v dnešnej diskusii niekoľkokrát, že veď dajte im tie peniaze a otvoria sa vám dvere na to, aby ste mohli vyjednávať podmienky memoranda. A ja vám niečo poviem. Tie podmienky memoranda budú vyjednávané tak či tak. Bez ohľadu na to, jak táto situácia skončí. Bez ohľadu na to, kto bude minister zdravotníctva. Pretože je zriadený výbor, ktorý bude dohliadať na plnenie memoranda. Je zriadený konkrétny odpočet tých kľúčových bodov, ktoré sú aj v memorande nastavené. To znamená, bez ohľadu na to, kto bude aj v budúcnosti minister zdravotníctva, tak tie body, ktoré aj ja hovorím dlhodobo, že sú dôležité pre rozvoj slovenského zdravotníctva, budú monitorované a budú reportované na úrovni premiéra a vlády. Ale je zároveň dôležité povedať, že zdravotníctvo nie je iba o ústavnej zdravotnej starostlivosti. Jednoducho nie je. Je to o ambulantnom sektore, je to o prevencii a predovšetkým je to o službe pre pacienta. A mňa veľmi mrzí, že v rámci tej diskusie... Mňa veľmi mrzí, že v rámci tej diskusie, ktorá aj tu dnes odznela, tak pacient sa v nej neobjavoval takmer vôbec. A to, čo tvrdím, je, že to, čo aj bude predmetom dnešného hlasovania, je nástroj a môžeme o ňom diskutovať. Ja som stále presvedčený, aj po dnešku, že je to miernejší nástroj, ale stále tvrdím, že to je nástroj, ktorý verím, že nikdy nebude použitý. Ale aj výstup tej diskusie za posledné 2 dní bol o tom, že platy, dajte platy a bude po probléme. Žiadny takýto nástroj, či už núdzový stav, mimoriadna situácia, nebude musieť byť využitá. Dajte platy a bude po probléme. Ako toto pomôže slovenskému zdravotníctvu? Dáme platy a bude problém vyriešený. To, čo bolo pre mňa podstatné, a môžu to poslanci za Hnutie Slovensko spochybňovať, či to je veľa alebo málo. Ja 2 mesiace nerobím takmer nič iné, ako sa venujem detailnému odpočtu toho memoranda, ale úprimnému odpočtu, nie povrchnému, nie tomu, čo sa stalo po roku 2022, že sa vyriešili platy, nič za to slovenský pacient nedostal a memorandum sa zavrelo a neriešilo sa ďalej. Ja sa veľmi úprimne venujem s mojimi kolegami odpočtu memoranda a snažím sa nájsť riešenie alebo nástroje, aby to, čo bolo splnené, sme pomenovali a to, čo nie je splnené, aby bol pomenovaný jasný plán, ako tieto kroky plniť. Pretože áno, aj tu vám poviem, že ja súhlasím s tým memorandom, s viacerými bodmi. Otázne je, čo sa dá splniť do konca roka v kontexte výpovedí.
A keď niekto spochybňuje, či sa strávilo dosť alebo nie dosť času v rokovaniach s odborármi, tak ja tvrdím, že sa z toho času sa strávilo extrémne veľa. Ale ja som venoval množstvo času diskusí aj s ďalšími zástupcami sektora. Pretože zdravotníctvo nie je iba o odborároch a nemôže byť zúžené iba do otázky platov. Tak, jak to tu bolo pomenované takmer všetkými, a ďakujem tým vystupujúcim z opozície, ktoré sa snažili hľadať aj nejaké riešenia. Ale väčšinou to tu bolo postavené do pozície, že dajte im platy a máte pokoj. Ako toto pomôže slovenskému pacientovi? A preto, popri tom, jak som rokoval s mojimi kolegami, ktorým sa aj z tohto miesta musím poďakovať, pretože tým ja som možno strávil, to je jedno, či 40 koľko hodín. Oni s tým strávili stovky hodín, hľadali tie riešenia. Ale nemôže sa to donekonečna točiť iba okolo otázky platov. Tak, jak to je dnes. A preto, popri riešení tých najurgentnejších vecí, ktoré som aj ja našiel na stole, popri tom, ako som absolvoval rokovania v regiónoch, čo bolo aj spochybňované, že vraj tam chodilo 10 alebo 15 hlasákov, chodilo tam 60 až 80 členov v rámci regionálnych komorí, sestier, lekárov, poisťovní, všetkých. Znevažovať rokovania v každom jednom z 8 krajov, že to bola nejaká stranická kortešačka, je výsmech tým ľuďom, ktorí tam skutočne úprimne diskutovali a snažili sme sa nájsť riešenia. A verte, že tam som si zažil aj veľmi tvrdé názory alebo postoje. Ale ak myslíme zmenu slovenského zdravotníctva úprimne, tak musíme diskutovať všetci. Výstupom tých rokovaní, výstupoch tých okrúhlych stolov nie je iba memorandum, nie je to zúžené iba na platy. Výstupom je konkrétny dokument, ktorý vznikol za 2 mesiace. Ja nehovorím, že je dokonalý. Je to otvorený dokument, tak, aby na tých naozaj kľúčových veciach sme sa zhodli všetci. Aby ktokoľvek, kto bude aj v budúcnosti minister zdravotníctva, či už z koalície alebo z opozície, aby sa nestalo to, čo vždy, že zhodí všetko zo stola a začína odznova. Takže ja mám aspoň základnú platformu, na ktorej chcem pracovať. S lekármi, so sestrami, s poisťovňami, so všetkými. Ale tu sa tá diskusia a od tých, čo tu najhlasnejšie kričia, ktorí toto memorandum vyjednali, bez toho, aby z toho mal nejaký benefit pacient, bez toho. A najhlasnejšie tu kričia a nepovedali jediné riešenie, iba dajte im peniaze. Ako viete, ja sa snažím s tými predstaviteľmi odborov naozaj rokovať. A pokiaľ vezmem do úvahy premisu, že nejde o platy, to, čo od začiatku oni deklarujú, tak naozaj sa dosiahol, že zásadný pokrok v plnení memoranda. Zásadný. A potom prišlo ďalších 19 bodov. Ja netvrdím, že sú to úplne nové požiadavky, vychádzajú z nejakého základu. Včera ďalšie 3 hodiny tam sedeli nie len odborári, nie len moji kolegovia z ministerstva zdravotníctva, ale celý sektor. Presne tak, jak to žiada tripartita. To znamená aj odborári, aj zamestnávateľia. Nie len vláda, nie len odborári. Sedeli tam všetci. Videli to všetci. Zástupcovia sektora. A je z toho nejaký výstup. Bolo 19 požiadavok. 9 bude dnes alebo zajtra splnených. 5 musím diskutovať na úrovni vlády. Majú odborári kompetenciu rozhodovať o tom, kde bude nemocnica? Majú odborári kompetenciu hovoriť o tom, či bude alebo aká bude forma
štátnych nemocníc? Majú alebo nemajú? Napriek tomu s nimi o tom diskutujem. A vyhovel som im. Na vláde bolo prijaté uznesenie o zrušení transformácie na akciové spoločnosti. Zároveň bolo uložené ministrovi zdravotníctva, aby prišiel s návrhom, ako zabezpečí efektívne hospodárenie štátnych nemocníc. Ďalšie 4 oblasti z tých 19 sú také, kde sa celý sektor zhodol na tom, a ja to plne podporujem, že áno, poďme sa o tom baviť. Budú zriadené pracovné skupiny. Jediné, o čo žiadam, je, aby to prebehlo riadnym legislatívnym procesom. Aby sa nestalo, že napríklad trestnoprávna zodpovednosť, ktorú tam napísali vtedy v 2022, išla následne do pripomienkového konania, doslova 52 zásadných pripomienok bola nevykonateľná. Aký zmysel má, že teraz tu rýchlo niečo napíšeme? Ja tvrdím, že v tých 4 oblastiach treba viesť serióznu diskusiu so všetkými a preniesť to normálnym legislatívnym konaním, aby ten výstup bol dobrý. To znamená, ja sa s tými odborármi snažím dohodnúť. Či už memorandum, či už týchto 19 požiadavok, predstavil som širšiu víziu, kde staviam na prevencii, kde staviam na vzdelávaní, kde staviam na efektivite tokov finančných v sektore. Tak ak to nie je o peniazoch, tak tí lekári vo výpovediach úprimne musia pochopiť, že tu je snaha zlepšiť systém zdravotníctva. Ale ak to je o mzdách, tak dobre, ale povedzme si, že to je o tých mzdách. Všetko tomu svedčí, a to nehovorím za tých lekárov. Ja som presvedčený, že veľa z tých lekárov, ktorí hovorím, nikdy ste z mojich úst nepočuli nejaké dehonestujúce vyjadrenie voči lekárom vo výpovediach. Ja tvrdím, že odborári to zúžujú do otázky platov. A to nie je správne. To nie je správne. A verím, že to nie je ani požiadavka tých lekárov, ktorí podali výpovedi, pretože sú zmeny. A tie zmeny sú na stole. Úprimne. Ale ich zastupujú odborári. A oni tvrdia, že to je o platoch. To znamená, keď padne politické rozhodnutie, alebo keď bude o tom, že sa nedohodneme, tak čo máme v rukách? Potom nástroj ako štát, aby sme ochránili dostupnú zdravotnú starostlivosť pre pacienta. Pacient na tých rokovaniach nepadne takmer nikdy toto slovo. Ani tu. Tí, čo najhlasnejšie kričali, nikdy nehovorili o pacientovi. Iba o oligarchii, neviem čo, ale nikdy nie o pacientovi. A preto je tu nejaký nástroj, ktorý dnes schválime, ktorý nikdy nechcem použiť, ktorý tí lekári, ktorí sú vo výpovedi, aj im sa z tohto miesta chcem prihovoriť. Toto nikdy nechcem, aby bolo použité. Ak je záujem na dohode, na kompromise a na dosiahnutí zhody, aby sme spoločne pristúpili k systémovým zmenám. Ale na dohodu treba dvoch. Takže ja poviem ešte raz, tu nemá nikto záujem nikoho zatvárať do basy. Prestaňme s tým. Toto akurát šíri tú náladu v slovenskej spoločnosti. Ja ako minister zdravotníctva stojím za lekármi, aj tými, ktorí sú vo výpovediach. Je to ich legitímne právo. Ale ak je záujem dosiahnuť systémové zmeny, tak bol predstavený plán. A ja pozývam všetkých, aby sme sa na ňom zúčastnili.